Stromová aleja lemujúca Vaconovú ulicu v mestskej časti Košice Sever sa pomaly obnovuje. Správa mestskej zelene v Košiciach tu vysadila 10 líp malolistých. Pri výsadbe boli použité aj zavlažovacie vaky. Tie pomaly uvoľňujú vodu ku koreňom a zabezpečujú dostatok vlahy pre mladé stromy aj počas teplejších dní. Tieto dlhoveké dreviny by mohli tvoriť kolorit ulice aj na viac ako storočie.